Čaute, dneska vás vítam. Ideme urobiť chleba s vajcom, alebo inak chleba vo vajci. Pozdejšie vám ukážem, že čo to presne je. Toto nepotrebujem. Prepáčte za neporiadok. Ale proste, kuchyňa je kuchyňa. No, pripravte si. Počkajte. Pripravte si misku. No proste naučíme sa to. Pripravte si takúto misku. Najideálnejšia je takáto. Nemusí byť plechová. Zoberte si vidličku a proste ideme pre vajce. Kde sú? Tam sú hore. Počkajte chvíľu. No, zoberieme 3 vajcia. Toto si nevšímajte, to máme domáce vajcia, zelené, to je taká iná sliepka. To nie je taká, ako možno vy máte, ale iná. Počkajte, idem sa niečo poradiť, čiže čaute. Dobre, len som niečo išiel sa spýtať mojej milej mamy, ktorú by ste si mali všetci vážiť, pretože vám dala život. Vždy pri vás stojí. Vy si to dakedy aj neuvedomíte a... Dobre, potrebujeme chlieb, pretože je to chlieb vo vajci a nie vajce na panvici. Dobre, nakrájeme ho o 3, 2, 1. Nie, počkajte. 3, 2, 1. No, nakrájali sme. Poviem vám radu. Najideálnejšie je mať chlieb, ktorý už 2-3 dní postal, pretože ak je mäkký, no tak sa s ním zle robí. Môže sa vám rozpadnúť, keď s ním robíme. Počkajte, presekneme ho na pol. 3, 2, 1. No. Sme to nakrájali. Logicky sme to nožom Dobre. Ešte kúsok tohto tu dáme. Dobre, tieto vajcia budú o chvíľu rozbité. Počkajte. Dobre, rozbili sme to. Tu sú vajcia. A Filip, poď sem. No, dal som to takto dáko. Neviem ako, ale zoberiete si vidličku a takto miešajte. Takýto kruh. Spadli ste. To si uvedomujete? Musíte poslúchať. Počkajte. Počkajte ešte. Dobre, kúsok som to stopol, lebo aby som to urobil. Ako nie je to dlhé, len... Dobre, asi si dáme už zohrievať panvicu. Dobre,
sme tu, ako si vás tu opriem. A normálne, že zoberete si chlieb a dáte ho do toho vajca. Kúsok ho tam otáčate, potom ho otočíte a dáte... Čo? Mám ti... No, kľudne. Počkajte chvíľu. No. To Filipovi som dal kameru. Čiže potrebujeme dať teraz toto na panvicu. A už to pekne bublinkuje. Dáme aj druhý chlieb, pretože máme tam miesto. Au, prsklo. Prsklo na teba. Tak choď kúsok ďalej. Dobre. Musím si ísť ešte pre vajce. Kľudne. Ja už nechcem, ja už točím. To nie je dobré. Nie. Toto nie, nechá tam. Ja. Ja mám taký lifehack. Stačí tu na a bez skupiny to máš. Filip, ja to nepotrebujem. Čo robíš? Skupina. Počkaj, to musíme rozmiešať a otočiť tamto. Nestíham. Kde je mlieko? Dones mlieko. Počkaj, podržím to. Kde je mlieko? Dobre, tu máš. Môžeme kúsok, ak máte málo, no tak pridajte aj mlieko. Ale rozmiešajte to. Dobre, toto ideme otočiť. Juj, puka. Kamo, rúčka je pokazená. Juj, pukne. Nepuklo. Dobre, ideme pri ďalší chlieba. Tak to vidím všetko. Sem poď. Juj, puka. Ja. Juj. Jaj, prasklo na mňa na piec. No! No, ešte sme zabudli jednu vec. Sol. Vybrať si tanier. No, aj sol sme zabudli. Štipku soli treba dať do vajec. Som zabudol. Aj 2 štipky. No. Môžeme si dať toto. Aký je pekný. Juj, bude dobrý. S kečupom. Kľudne si môžete dať na vrch aj pokrájanú cibuľku zelenú. Ako zelenú myslím tie zelené, čo je cibuľa je v zemi a to zelené vonku. No to si nakrájajte a dajte si na chlieb. Veľmi chutné. Len teraz to pri sebe nemám. Pozor. To nechce ísť dole. Ďakujem. Veľmi ďakujem. Dobre, tento už máme. Mám poklad. Dobre, dáme ďalší. Juj, ten je veľký. Á, zase mi pomôž. Dobre, ďakujem. Toto otočíme. Juj, už to horí. Musíme dať menej plameň, lebo to zhorí príliš. Dobre, si dáme aj posledné už. Vidíte? 10 minút stačí na to. Takže to teda tento. Dobre. Toto vyberáme.
Juj, puklo. Nie. Nie. Pozrite na tú rúčku. Normálne je pokazená. Hýbe sa. A pán Vica sa hýbe, aha. Ale olej tam je, to nemôžem robiť. Dobre, toto je poriadny chlieb. Papanička vode. Juj, horúce to je. Dobre, môžeme vypnúť, lebo je zohriatá aj tak. Dobre, dáme také. No. A tu? Počkaj. Nám zostalo. Dajte si do chladničky, ak vám zostane. Zastav to. No, tu je hotový výtvor. Nevyzerá to bohvie ako, ale môžete si dať kečup jemný alebo kečup ostrý. Ostrý kečup. To je už na vás, aké si dáte. Ale ja použijem jemný. Ten mám radšej, lepšiu má chuť. Podľa mňa. Kľudne napíšte do komentárov, že ktorý máte vy radšej. A my sa s vami lúčime. Čiže čaute.